V dobách pred 200 až 70 miliónmi rokov sa na miestach, kde dnes stoja naše mestá, preháňali úplne iné tvory. Boli to dinosaury. Žili v historickom období Krieda a Jura. Spolu ich bolo asi 400 druhov, od najmenších až po naozaj obrovské. V našom dokumente sa pozrieme iba na jedného z nich, asi na najznámejšieho predátora z konca Kriedy, Tyrannosaura, známeho aj ako T-Rex. Tyrannosaurus, teda krutý plas, bol najväčším mäsožravým živočíchom všetkých čias. Tento obávaný lovec bol až 15 metrov dlhý a vážil okolo 7 tón. Na svoje obete pozeral z 5-metrovej výšky. Ťažkú lebku, osadenú až 18 cm zubami, niesol krátky, no svalnatý krk. A práve unikátnou stavbou lebky bol tento tvor obávaným predátorom. Skutočná megasila je v tvare lebky tohto jaštera. Vďaka zrasteným nazálnym kostiam dokázal vyvinúť extrémne vysoký tlak. Tyrannosauria lebka je vlastne malým zázrakom prírody, no vďaka tlaku, ktorý dokáže vyvinúť, dokázala poškodiť aj samú seba, čo dokazujú nájdené fosílie. Tyrannosaurus sa obete nepohrízol, on im doslova drvil kosti. Podľa filmu od Stevena Spielberga Jurský park Tyrannosaurus Rex videl iba pohybujúce sa predmety. No však podľa najnovších výskumov Tyrannosaurus Rex mal vyvinutý mozog, mal veľký mozog teda, a tiež aj očné bulvy. Videl až 13 krát ostrejšie ako človek. Pričom sokol vidí iba 3 krát ostrejšie ako človek. Z toho vyplýva, že Tyrannosaurus Rex mal nadpriemerne dobrý zrak. Ako rýchlo Tyrannosaurus bežal? Niektorí vedci tvrdia, že bežal 50-kou, ale však to není možné, lebo keby spadol, by ho svoja vlastná váha zabila, čiže mohol behať len 30-kou, alebo len kráčať.